Druhým řečníkem dnešního dne, respektive tady ve Fumbisále, je jeden ze zakládajících členů Paralelní polis v Bratislavě. Jeho vizí je svět, ve kterém nebudeme muset vyměňovat bitcoin za jiné peníze. Pomáhá lidem porozumět bitcoinu, vyhnout se podvodům a ochránit majetek před inflací a rozhodováním bank. Jak o bitcoiny nepřijít, to už vám poví Dušan Matuška. Děkuji. Predstavte si, že ste v El Salvadore na takéto krásnej plachetničke. Okolo vás nádherné pobrežie, palmy, vybehnete si na breh kúpiť si pivko za bitcoin a ste tak na počítači na tejto plachetničke, idete platiť niečo na trezore a zrazu vám vyskočí notifikácia, že Kicom má nové video. Hneď ho chcete pozrieť, tak zrazu zmetky a omylom zhodíte váš trezor dole do vody a ten sa utopí. Klasická boating accident, ktorú kopec bitcoinerov pozná. A tento príbeh si prosím zapamätajte, lebo ho budete raz potrebovať, keď príde daňový úrad. Hej? No a čo? Treba byť v strese alebo nie, keď vám ten trezor padne do vody? Dnešným môjim zámerom je naučiť vás, aby ste boli úplne v kľude, aby ste vedeli, čo robiť. Prípadný scenár číslo 2. Váš obľúbený kamarát alebo rodinný príslušník sediaci pri stole a vy mu s nadšením rozprávate, aký je ten bitcoin úžasný nástroj, ako by si ho tiež mal zadovážiť, ako by mal ochrániť svoj majetok pred infláciou a jemu už tak viditeľne naviera žila tuto na čele. No a vidí tam na stole, máte trezor, tak chytí prvé, čo má po ruke, napríklad takéto kladivo a ten trezor vám rozbije úplne na padrť. Ja som tu dneska mal mať taký malý trezor, ale bohužiaľ neprišiel. Chcel som vám demonstrovať reálne rozbitie trezoru, niekedy na budúce. No a znova, čo robiť, keď sa niečo takéto stane? Byť v strese alebo nie? Cieľom dnešnej prednášky je, aby ste zostali aj v takomto prípade v kľude. Dnes sa budeme rozprávať o tom, ako neprísť o vaše bitcoiny, aby ste jedného dňa sa nezobudili a neboli tuto ako Johnny Travolta v Pulp Fiction a nebudete hľadať, že kde sú tie moje bitcoiny a na trezore nula. Predtým, ako sa do toho pustíme, prejdeme si pár základných vecí, ktoré by sme mali vedieť. V prvom rade, čo sú tie bitcoinové adresy? Predstavte si takúto priehľadnú poštovú schránku. A predstavte si obrovskú stenu, na ktorej sú miliardy a miliardy takýchto schránok. Každá schránka má svoj vlastný identifikátor, svoju vlastnú adresu. Podobne ako dom na ulici alebo dom v meste má konkrétnu špeciálnu adresu. A tieto schránky sú priehľadné, pretože my vieme vidieť, čo sa v nich nachádza, koľko je v nich bitcoinov. Náš transparentný blockchain nám to vie všetko povedať. 99,99999% týchto schránok je prázdnych a dlhú dobu aj prázdne budú. Len v niektorých, v zopár z nich, sa nachádzajú nejaké bitcoiny. Sú to už síce dneska milióny, desiatky miliónov, ale v pomere voči tej celej stene plnej schránok je to naozaj zlomok percenta. A k tejto schránke existuje presne jeden kľúčik. A vy, keď ten kľúč máte, môžete disponovať so všetkým, čo je v tej schránke. Môžete ju odomknúť a obsah tej schránky hodiť niekomu inému do jeho schránky. A minery, ťažiari, to sú tí, ktorí to tam potom hodia za vás. A ako náhle ten kľúč stratíte, tak tú schránku už nikdy neotvoríte. Neexistuje žiadna nadácia, Bitcoin Foundation, ani žiaden CEO, ale marketingové oddelenie, ktoré by vám obnovilo tento kľúč. To je to jediné, čo máte k dispozícii. To je to, čo si musíte chrániť. Legenda bitcoinovej komunity Andreas Antonopoulos má veľmi, veľmi pekné moto, ktoré počujete často. Poprosím. If you control the keys, it's your Bitcoin. If you don't control the keys, it's not your Bitcoin. Your keys, your Bitcoin. Not your keys, not your Bitcoin. Your keys, your Bitcoin. Not your keys, not your Bitcoin. Your keys, toto video, ďakujem. Toto video má na YouTube jednu hodinu a je to neustála slúčka opakujúca presne túto jednu vetu. A pre niektorých aj tá hodina je málo častokrát. Čiže v prvom rade základná poučka, ktorú zapamätať, ak nechcete prísť o svoje bitcoiny, držte svoje kľúče
vo vlastných rukách. Existuje množstvo služieb, búrs a ľudí, ktorí vám núkajú, že vám pomôžu starať sa o váš majetok. Vždy je tam riziko tretej strany. Bez ohľadu na to, či tá služba je dôveryhodná alebo nie, jedného dňa sa môže stať, že tie kľúče, ktoré ste takto odovzdali od tej schránky niekomu ďalšiemu, budú zneužité, ukradnuté a už ich nikdy neuvidíte. Čiže prvé základné pravidlo, majte kľúče u seba. No a čo najlepšie urobiť preto, aby ste mali kľúče u seba? Majte hardverovú peňaženku. Kto nevie, čo je toto za zariadenie? Výborne. Perfektne, že nikto nedvihol ruku, to znamená, všetci už viete, že toto je Trezor. Trezor Model 1 je to prvá hardverová peňaženka na svete, ktorú vymysleli zlaté české ručičky. A je to dodnes, považuje sa to za najbezpečnejšiu peňaženku, pretože je najdlhšie na trhu. Toto zariadenie je práve tým manažérom tých vašich vlastných kľúčov, kde ich máte sami v sebe, u seba vo svojej kontrole. Čo je však dôležité si uvedomiť, že Trezor nie je peňaženka. A to je pre mnohých také neintuitívne. Prečo Trezor nie je peňaženka? Však všade sa hovorí softverová peňaženka, hardverová peňaženka. Není to úplne korektné pomenovanie. Trezor je kľúčenka. Prečo? Ak máte peňaženku a v nej hotovosť a túto hotovosť tú peňaženkou stratíte, tak tie peniaze si už neviete lusknutím prsta obnoviť. Nemôžete prísť domov a teraz stratil som peňaženku, mal som v nej 1000 korún, lusknem prstom a zrazu sa mi objavia naspäť. Nič také neexistuje. Cash jednoducho je cash a není to jak digitálne peniaze. Ale pri Trezore platí to, že vy si viete zálohovať obsah toho Trezoru, tie jeho kľúče, a funguje to presne ako keď máte kľúče od bytu. Tiež nemáte len jedny. Niektorí extrémisti možno majú, keď sa vymknete, není to úplne šťastné. Môj tátko je takýto extrémista a on už asi 2 roky má jeden jediný kľúč od auta. A boli sme na lodi, zhodou okolností, bola boating accident doslova a kľúč od auta mu vypadol do vody. Tak on zostrojil takú dlhú tyč, na ktorej konci bol magnet a 3 hodiny sa tam máčal vo vode, asi v 3-metrovej hĺbke a snažil sa nájsť ten kľúč a našťastie sa mu to nakoniec podarilo. Takže nebuďte ako môj tatko, nemajte len jeden kľúč a robte si zálohy. To znamená, že hardverová peňaženka není peňaženka, je to kľúčenka, lebo spravuje vaše kľúče. Ak vašim kľúčom si viete urobiť zálohy. Robte si ich, prosím, o tom sa dnes budeme rozprávať tiež. Pri bežných kľúčoch, ktoré poznáme, tak tá dĺžka toho kľúča je zhruba 6 cm a bežne tieto fabky majú 5 zárezov. Každých tých zárezov môže mať maximálne 10 pozícií. To znamená, že ten počet kombinácií jedného kľúča alebo takýchto kľúčov s rovnakými drážkami je 10 na 5, to znamená 100 000 kombinácií kľúčov. Lenže pri Bitcoine sa nebavíme o takýchto smiešných číslach. Bavíme sa o astronomických číslach. V dvojkovej sústave 2 na 256, čo je 78 ciferné číslo. Odhaduje sa, že počet atómov vo vesmíre je niečo medzi 10 na 78 a 10 na 82. To znamená, že počet tých schránok a kľúčov k ním je zhruba taký veľký ako počet atómov v našom vesmíre. Čiže keď strátite takýto kľúčik, nemáte šancu ho nájsť. Ja som si to tak rátal, tak takýto kľúč, keby mal byť fyzický, mal by mať asi 40 cm. A 40 cm nielen pri kľúčoch je dosť veľké číslo. No a keď už ideme k tomu kľúču, tak ten kľúč, aby sme si ho nezapisovali ako 256 jednotiek a 0, a niekde tam urobíme chybu a zrazu sme stratení, máme ľudský čitateľnú podobu. A to je náš tzv. Seed. Seed, alebo tzv. Recovery phrase, je 24 alebo 12, v niektorých prípadoch 18 slov, ktoré sú špeciálne vybraté. Tieto slová sú z jedného zoznamu, ktorý je verejne dostupný, a je to zoznam 2048 anglických slov. Tie slová sú veľmi špecificky vybrané, a to tak, aby už po 4 prvých písmenkách bolo presne jasné, čo to je za slovo. To znamená, vám pri zálohovaní by stačilo napísať len prvé 4 písmená a vedeli by ste obnoviť tento kľúč zo zálohy. To znamená, na to, aby ste si urobili zálohu vašej hardverovej kľúčenky, vám stačí zapísať si tieto slová a dobre si ich uložiť. Prečo sú to bežné slová, prečo nie len nejaké znaky?
Pretože vy, keby ste urobili chybu v nejakom písmenku, tak stále ste v pohode, pretože viete si tým z toho verejného zoznamu pozrieť, či náhodou, alebo ktoré slovo to bolo. Niektorí dotyční, už som videl, že tu fotia tento seed, idú asi pozerať, či tam niečo zostalo. Tiež som mal to nutkanie, ale už bolo asi 12 hodín včera v noci, tak už som do toho nešiel, keď som to tam dával. Vyskúšajte, možno tam bude nejaká odmena. No a ako zapísať tento seed? Není to len tak. Hej? Mnoho ľudí robí veľa chýb pri zapisovaní seedu a tie základné chyby si dneska prejdeme. V prvom rade, pero a papier je váš najlepší kamarát. Dokonca ceruzka je lepšia ako pero. Pozeral som si rôzne štatistiky, tak aj historici hovoria, že najlepšie zachované záznamy nie sú perom, ale ceruzkou. To znamená, ak si niekedy budete zapisovať seed, urobte to normálne grafitovou ceruzkou a trvácnosť je oveľa dlhšia, trvácnosť voči UV žiareniu a takisto aj voči rozpiťu. Takže volte ceruzku namiesto pera. Po druhé, základná vec, nefoťte si svoj seed. Je to úplne, úplne najhoršie, čo môžete urobiť. Táto pani našťastie by ho ani neodfotila, keď takto fotí. Fotenie seedu znamená, že fotka sa dostane na cloud a automaticky je možné, že niekto ju vie prečítať, je možné, že už niekto iný k nej bude mať prístup. Žiadne print screeny, žiadne fotenie, žiadne zapisovanie do akýchkoľvek poznámok. Bol jeden prípad jedného veľkého kryptotradera v roku 2017. Ten trader mal webinár, všetko išlo v pohode a zrazu sa tak zasekol a povedal si, že počkajte, že musím sa teraz na chvíľočku vypnúť, lebo niečo sa udialo. A o pár minút sa prihlásil a povedal, že počujte, vykradli mi všetky kryptomeny za nejakých 3 milióny dolárov. A tento dotyčný, Jan Balina, mal napísaný svoj seed v Evernote a hacker získal cez jeho študentský mail prístup do Evernote a vykradol mu komplet peňaženku. Boli potom konšpirácie, že tento človek tu robil na schvál, tento Jan Balina, aby sa vyhol daniam, kto vie, kde je pravda, ale do Evernote alebo do žiadnych online poznámok nezapisovať seed. Pero, papier, respektíve ceruzka a papier. Keď už máte seed zapísaný, tak čo s ním ďalej? V prvom rade odporúčam využiť, alebo teda zabezpečiť ho proti nejakej vlhkosti, proti rozpiťu. Na to môžete využiť veľmi jednoduchý hack a to sú takéto uzatvárateľné sáčiky, do ktorých ten seed dáte a niekam si ho uložíte. Alebo niektorí moji klienti robia to, že si ho zalaminujú, normálne laminovačkou a takisto ho majú chránený proti vlhkosti. Na jednej akcii sa stalo, človek si zakladal peňaženku, napísal si tiež tak perom na papieri seed, že on si to potom nejak tak zálohuje. Bola akcia a rozlial víno na tento seed. Peňaženku nemal vtedy aktívnu a rozlial sa mu celý ten seed, mal tam vtedy nejakých pár tisíc českých korún. Takže hotovo. Nedalo sa to už čítať, proste bolo to úplne rozpité. Bacha na to, vlhkosť je vážne priateľ. Ak nechcete využívať papier, tak existuje na trhu množstvo technológií alebo množstvo spôsobov, ako si to zálohovať na kovové médium. Ideálne na nerezový materiál. Ja som si dal urobiť tiež takúto doštičku. Je to vlastne na inšpiráciu jedného českého produktu, ktorý sa volá Seed Plate. Ja som to poslovenčil, nazval som to Seed Plech. Takže takýto Seed Plech dávam robiť aj svojim klientom a dneska budete mať možnosť ho vyhrať. A budeme mať na konci kvíz. Ak budete dávať dobrý pozor, tak na konci môžete vyhrať tento Seed Plech. Ak by niekto takisto chcel, môžete si ho odo mňa kúpiť. Mám tu zo pár exemplárov. A ako to funguje? Je to veľmi primitívne riešenie. Funguje to ako dierny štítok, možno niektorí z vás si pamätajú. A na jednej strane toho plechu máme 12 stĺpcov, alebo 12 slov, na druhej strane ďalších 12, čiže 24 slov si na to viete uložiť. Každé slovo, ak si všimnete, sú tam 4 stĺpce. To sa viaže presne na to, čo som hovoril. Každé slovo seedu je definované prvými 4 písmenami. No a na tej y-novej osi máme písmenka od A po Z. Čiže vám stačí si povedať, že dobre, prvé písmenko môjho seedu je B, nadídem si týmto hrotom na Bčko v prvom stĺpci, presne týmto kladivom urobím jeden úder a mám tam urobenú dierku. Takto si vlastne vydierkujete komplet celý plech a tento plech môžete zakopať do zeme
a počká vás tam aj o 50 rokov aj vaše deti a vnúčata. Lebo je to tzv. Austenitická oceľ, ktorá je odolná voči korózii, teplu, ohňu a podobne. Neodporúčam sa samozrejme spoliehať na to, že mať len jednu zálohu. Pretože niektorí vravia, že aj keď by to odolalo ohňu, tak v praxi, keď sa pobavíte s nejakými požiarníkmi, tak vám povedia, že takéto niečo nájsť v ruinách zhoreného domu je nemožné. To znamená, aj keby to odolalo, nespoliehajte sa, že budete mať len jednu zálohu. Minimálne dve zálohy. Či už máte plech alebo papier, jedna záloha je stále málo. Ak by ste teda mali záujem o niečo takéto bitly, lomeno, seed, plech, viete si pozrieť, a tam mám taký crowdfunding cez BTC Pay server urobený, viete si kúpiť takýto plech. Zároveň Jameson Lopp z CASA urobil perfektný test všetkých možných týchto kovových riešení na uloženie seedu, ktoré na trhu existujú. Ja vám túto prezentáciu viem poslať. Ak mi napíšete po prednáške, tak vám poslať link a všetky tieto veci sú tam potom prelinkované. Takže vy si na to kliknete, otvorí sa vám článok. Sú tam 4 časti, je tam strašne veľa týchto riešení. Sú tam kyselinové testy, mechanické testy, ohňové testy a rôzne veci. A porovnanie týchto rôznych záležitostí. Ja som si práve aj na základe výsledkov z jeho testov urobil práve toto riešenie, ktoré vyšlo ako jedno z najlepších. No, ako som už povedal, aspoň dve kópie. Ale čo je dôležité, geograficky oddeliť. Čo to znamená? Nemajte to len v jednom dome, v jednom byte alebo v jednej miestnosti. Pretože keby vám dom zhorel, tak obidve, tri, štyri zálohy sú v keli. Čiže jednu zálohu si nechajte doma, druhú zálohu k rodičom, k deťom, na chalupu, to je úplne jedno, alebo niekam do zeme. Geograficky oddelte tieto zálohy, zvýšite oveľa viac vašu bezpečnosť. Zároveň, čo neodporúčam, je strihať váš seed. Čo to znamená? Mnoho ľudí za mnou príde a povie, no však dobre, však vlastne mám tu tých 24 slov, tak teraz čo urobím? Roztrihnem to na 4 časti a 6 slov dám mame, 6 slov tatkovi, 6 si nechám ja a 6 dám túto bratovi. Je to najhoršie, čo môžete urobiť so svojím seedom. Ako náhle by ste stratili čo je len jednu časť, obnova takéhoto seedu je extrémne náročná. Brutálne zvyšujete akoby nutnosť hádania, keby ste napríklad to rozdelili na dve časti a stratíte 12 slov, v princípe je to to isté, keby ste sa úplne vymkli z toho seedu a už nemáte nič. Zároveň, keby nejaký útočník našiel 2-3 časti a vedel, že tam máte veľa bitcoinov, že tam máte veľký majetok, tak mohol by využiť na to veľké množstvo energie, aby o pár mesiacov, možno o rok, našiel tú zvyšnú časť, alebo dorátal, dobrútforsoval, a tým pádom prichádzate o váš majetok znova. Strihanie seedu je to najhoršie, čo môžete urobiť. Čo je odporúčané v krypte, je nevymýšľať vlastnú kryptografiu. To znamená, nesnažiť sa vymysleť niečo, čo už dávno bolo vymyslené, alebo už sú tu oveľa lepšie postupy. Toto je tiež prelinkované. Linkuje to na video od Andreja Antonopoulosa, kde v 10 minútach vysvetľuje, prečo není dobré strihať ten seed, takže takisto to tam budete mať. Čo je korektný spôsob, matematicky korektný spôsob na rozdeľovanie seedu, je tzv. Shamir backup, alebo Shamir sharing scheme. O čo ide? Je to delenie seedu cez tzv. Polynomickú funkciu, kde si môžete definovať, že tento seed si chcem rozdeliť napríklad na 10 častí, to znamená, to je ten maximálny počet tých tzv. Shareov, a potom si poviete v tom trezore, že koľko minimálne, alebo koľko častí, keď dáte dokopy, tak sa vám ten seed znova obnoví. Štandard býva 3 z 5, to znamená, vygenerujete si 5 shareov, 5 rôznych 18 slovných ako keby častí toho seedu, a nastavíte si, že keď akékoľvek 3 dáte dokopy, tak sa vám znova ten seed obnoví. A následne je v poriadku tieto shary rozdistribuovať geograficky a už nemusíte mať z nich rôzne zálohy, pretože z tých 5, keby jednu vám niekto ukradne alebo vám zhorí alebo niečo, a druhú vám mamka nevydá, lebo proste nechce, aby ste minali bitcoiny na čokoľvek, tak stále máte 3 shary, z ktorých si ten seed viete obnoviť. Toto je práve ten korektný spôsob. Má ho zakomponovaný Trezor T priamo v sebe a funguje to veľmi dobre. Trezor na to urobil dokonca svoj špeciálny slip 39, Satoshi Labs Improvement Proposal, ktorý je dnes využívaný nielen v Trezore, ale aj v iných riešeniach.
Takže zlaté české ručičky robia top robotu. Odporúčam využívať a Shamir je naozaj to, ako si viete ešte zvýšiť vašu bezpečnosť vášho sídu. Že ho nemáte len jeden, ale máte viac šérov. Samozrejme, aj pri tom treba dávať pozor, komu to dávate, kam to dávate a podobne. A aspoň niektoré z nich dávajte na takéto kovové dosky. Viac o Shamirovi na trezor.io/Shamir. Je to krásne vysvetlené so všetkým, čo k tomu treba. Keď zakladáte trezor alebo ledger, prejdete založením teda sídu, zapísaním. Druhá vec, ktorú od vás požaduje zariadenie, je založiť si alebo zadať PIN kód. Nepodceňte tento krok, pretože tuto veľa klientov, čo ku mne chodí, robí základnú chybu. A to, že PIN kód používa ten istý, čo na bankovej karte alebo v rôznych iných službách. Ak by niekto na vás chcel cieľne zaútočiť, je pre neho častokrát ľahšie ukradnúť vám trezor, ako hľadať rôzne šéry a sídy. A keď už má trezor, tak cez rôzny ďalší social engineering vie zistiť, aké bežne používate PIN kódy. A poviem vám, že 90% ľudí používa na PIN na trezor buď kombináciu toho, čo už používajú dodnes, alebo dokonca ten istý PIN kód. Nerobte to. Trezor vám umožňuje ísť až do 50 znakového PINu, čo je možno až zbytočne veľa, ale aspoň 6, 8, možno 10 znakový PIN kód je správny. Používajte taký, ktorý nikde inde ste nepoužili. Lebo naozaj toto je veľmi zraniteľné miesto. Ak by náhodou niekto získal prístup fyzicky vášmu trezoru, tak cez zraniteľnosť, cez PIN kódy sa častokrát robili rôzne útoky. Čiže aspoň 6 znakov a niečo, čo ste ešte nepoužili. No a keď už zadáte PIN kód v trezore, tak sa vám zobrazí nasledovná tabulka. Trezor vám núka, či si chcete založiť alebo otvoriť štandardnú peňaženku alebo tzv. Skrytú peňaženku, kde je nutný tzv. Passphrase. Tí z vás, ktorí používate Ledger, tak takéto niečo sa vám nezobrazí, ale aj Ledger vie podporovať používanie tzv. Passphrase. Za chvíľu vysvetlím, čo to je. Ja som mal ako prvú peňaženku hardwareovú, som mal Ledger. Som veľmi šťastný, že som ho nechal tak v 2017 a už používam iba Trezor. Je to obrovský rozdiel v používateľskosti, aj v bezpečnosti v mnohých ohľadoch a hlavne práve aj pri tomto passphrase ten Trezor vám núka a zľahčuje vám to používanie passphrase. Ledger vám to veľmi sťažuje, lebo zadať passphrase na Ledger je s dvoma tlačítkami úplne peklo. Takže tí z vás, ktorí chcete zvyšovať mieru bezpečnosti, odporúčam prejsť na Trezor T, lebo je to naozaj z toho, čo používam, je to akoby najlepšie. Ja trezory alebo hardware peňaženky zakladám naozaj na dennej báze klientom a vidím, ako s nimi robia, čo im nejde, kde akoby strácajú sa v tom celom. A poviem vám, že pri ledgeroch je to naozaj násobne viac, kde tí ľudia akoby nevedia, čo s tým robiť alebo robia chybné kroky. No a teraz, čo je vlastne tá skrytá peňaženka? Čo od nás ten trezor chce? Trezor od nás chce niečo, čo sa volá passphrase. Passphrase je naše 25. alebo 13. slovo. Ak používate trezor T, máte 12-slovný seed, 13. je passphrase. Ak trezor 1, tak 24 plus 25. je passphrase. Predstavte si váš trezor ako takýto zámok. A keď prejdete tou hlavnou bránou, prejdete dnu, tak sa dostanete do nádvoria. A naša štandardná peňaženka, to je to vaše nádvorie. To nádvorie v tom zámku je chránené v podstate len tým PIN kódom a len tým seedom. Ak už niekto pozná váš seed, vie sa dostať do štandardnej peňaženky. No a na to, aby ste eliminovali takéto riziko, že niekto ten seed nájde alebo ho zneužije, tak Trezor vám umožňuje vytvoriť si akoby tajnú komnatu v tomto zámku. Počet tých tajných komnát je v princípe neobmedzený. Každé slovo, ktoré zadáte, ktoré dáte do toho polička passphrase, vám vygeneruje novú tajnú komnatu. A vy do nej viete umiestniť vaše kryptomeny. Ani Trezor sám nevie, koľko ich tam má. Oni sa správajú ako separátne peňaženky. To znamená, že každá funguje zvlášť, nevidia sa navzájom. Aké výhody má používanie passphrase? V prvom rade passphrase, keď odpojíte trezor, nenachádza sa nikde na tom trezore. On sa vymaže. A toto je obrovská výhoda, pretože existujú útoky na trezor,
A jeden taký demonstroval kraken, kedy mali trezor 15 minút u seba a s hardverom zhruba za $100 dokázali tento trezor hacknúť tak, že obišli PIN kód a vyextrahovali z neho seed. To znamená, ak by niekto schopný tohto získal váš trezor na krátky čas, vedel by z neho ten seed dostať. Ale passphrase sa tam nenachádza. To znamená, aj samotný Kraken Innovation Labs, ktorí urobili vlastne tento útok, odporúčajú, používajte passphrase. Lebo keby niekto používa passphrase a na tej skrytej peňaženke má svoje bitcoiny, tak ani takýto útok, ani získanie seedu jednoducho nemá žiaden vplyv na bezpečnosť vašich coinov. Lebo to slovíčko sa nikde nenachádza uložené na tom trezore. Ako trezor odpojíte, to slovo zaniká. Tá peňaženka keby sa odtiaľ stratí a ten zámok keby zabudne na tú tajnú komnatu. Benefitom napríklad je to, že keď zakladám trezor do rodiny, kde sú 4 členovia, tak oni si nemusia kupovať každý svoj vlastný trezor, ale majú jedno zariadenie, jeden seed a každý z nich má svoj vlastný passphrase. To znamená, nevidia si navzájom do peňaženiek, používajú jedno zariadenie a neovplyvňujú sa tie peňaženky navzájom. Ďalší benefit je to, že ak máte väčší obnos kryptomien, je dobré ich rozdeliť možno na viacero akoby košíčkov. V jednom košíku budete mať napríklad, alebo v jednej skrytej peňaženke budete mať 1,000 eur, v ďalšej 5,000, v ďalšej 20,000 a v tej najväčšej možno, že 1,000,000 eur. Benefit je v tom, že keby náhodou rátate s takým útokom, že niekto za vami príde a chce od vás fyzicky, aby ste mu otvorili trezor, zadali passphrase a on vám tie peniaze má ukradnúť, tak vy sa môžete rozhodnúť, ktorý z tých passphrase mu dáte. Môžete mu dať prvý. Ak človek bude naliehať, tak môžete mu dať aj druhý, ale on nemôže vedieť, koľko takýchto skrytých komnát v tom trezore máte. To znamená, že takýmto spôsobom vytvárate niečo, čo sa volá vierohodná popierateľnosť. V angličtine je to, že plausible deniability. Zrazu ten útočník nemá šancu vám dokázať, koľko máte takýchto peňaženiek na trezore a či sú tam ďalšie. Takisto je to dobrý argument, keď príde daňový úrad. Vy neviete, alebo nemôže vám dokázať, že v trezore máte ďalšie a ďalšie peňaženky. Čiže daňový úrad a kryptomeny, to jednoducho to bude veľmi ťažký boj, kde ťaháme za silnejší koniec, za dlhší koniec. Takže to sú výhody passphrase-u, odporúčam používať. Ja keď klientom zakladám trezory, tak nikdy nepustím klienta domov bez toho, aby nemal založený passphrase. Je to natoľko dôležitá záležitosť. Aké sú zásady pri tvorbe passphrase-u? Ako to býva v živote, na dĺžke záleží. Dĺžka je veľmi podstatná a ak by ste mali krátky passphrase, rádovo 8-9 znakov, tak je brúdforcovateľný v krátkom čase. Tu je základná taká tabulka, ktorá platí dnes, ale o pár rokov už nemusí platiť. A tu môžete vidieť, že ak používate napríklad len malé písmená, tak pri 10 znakoch je to rozlomenie zhruba 58 minút. Keď už používate 14-15 znakov, tak pri malých písmenách je to už 51 rokov, dokonca pri 15 znakoch 1000 rokov. Ak pridáte veľké písmená, tak v podstate už 12 znakov je 300 rokov, v princípe vám to stačí. Moje odporúčanie je používať aspoň 15 znakov a pri tých 15 znakoch používajte aspoň veľké malé písmená. Môžete aj znaky, špeciálne môžete aj čísla. Ale naozaj v tomto prípade na dĺžke záleží, pretože ak by útočník získal seed, váš trezor a mal dostatočné množstvo času a vedel, že tam máte veľký objem peňazí, tak by vynaložil to úsilie na to, aby skúšal a prelamoval tie passphrase. Veľký pozor na veľké malé písmena. Akékoľvek slovíčko, ktoré zadáte ako passphrase, vám vygeneruje tú novú špeciálnu peňaženku. Jedného dňa mi volal klient a vraví mi, že počuj dušky, moje bitcoiny zmizli z trezoru. Vravím, že fúha, to sa mi nechce veriť. No proste, prihlásim sa tam a je tam nula. Ja sa opýtam, tak vidíš tam mínus, a akože niekto poslal peniaze preč, alebo nie? Nie, vidím tam nulu. Tam som sa potešil, lebo už som vedel, že asi je v zlej peňaženke. Keby tam bol mínus, tak to by bol problém. No a tak mu vravím, že tak zadal si dobre passphrase? On, že áno, zadávam ho správne. No a po pár sekundách si uvedomil, že aha, počkaj, ja som mal zapnutý caps lock. Čiže on celý passphrase zadával veľkými písmenami a samozrejme vytvorilo mu to úplne novú čerstvú peňaženku. Takže veľký pozor na to. Najväčší problém, alebo najväčší pozor na to, keď ho hlavne vytvárate, ten passphrase, keď tam idete prvý raz poslať bitcoiny.
Pretože ak by ste ho vtedy zadali zle, a on trezor samozrejme na to myslí, on sa vás dvakrát opýta, aby ste ho zadali, keby ste ho dvakrát dali zle, aby si ho budete pamätať, že tam som mal iba malé písmená, ale dali ste omylom aj veľké, a pošli tam Bitcoin a na budúce tam chcete prihlásiť, tak sa tam nebudete vedieť dostať. A nebudete tušiť, čo ste urobili zle, budete musieť skúšať. To je obrovský problém. Takže hlavný pozor na toto, keď ho vytvárate, tú peňaženku, vtedy si trikrát skontrolujte, či ste to zadali dobre. Neexistuje chybný passphrase, to si treba uvedomiť. To nie je jak pri našich bežných heslách, že keď ho zadám zle, tak Trezor ma upozorní, že pozor, pozor, zadal si zlý passphrase. Nič také. Každé slovo, dokonca aj medzera, aj bodka, je nový passphrase, nová skrytá peňaženka. Trezor nevie, keď ho zapojíte znova, kam sa vy chcete dostať, a teda on vás neupozorní, že si to zadali zle. Takže obrovský pozor na to, že čo zadávate a aby ste to zadávali správne. Pri tvorbe passphrase-ov sa dá postupovať rôznymi cestami. Tých 15 znakov nemusíte plniť náhodnými číslami a písmenami, ale čo sa odporúča je vytvoriť naozaj slova, ktoré vy si hlavne zapamätáte. Celé je to o tom, aby ste to hlavne vy pamätali alebo mali k tomu prístup. Electronic Frontier Foundation, čo je veľmi reputovaná organizácia v kryptosvete alebo celkovo v digitálnom online svete, tak má veľmi dobrý postup, ako tvoriť passphrasy, a tento postup sa volá Diceware. Používajú sa na to 5 bežných hracích kociek, ktoré hádžete po sebe, a oni majú zoznam okolo 7000 slov, z ktorých si následne vy potom vyberáte. Čiže naozaj je to vysoko randomizované a odporúčajú používať 6 týchto slov. Tieto zoznamy na Diceware existujú aj v češtine, čo popravde odporúčam, pretože čím exotickejší jazyk použijete pri tvorbe passphrase-u, tým máte vyššiu bezpečnosť, pretože pri brute force útokoch väčšinou sa používajú tzv. Slovníkové útoky, a tieto slovníky sú málo kedy v exotických jazykoch, ako je slovenčina alebo čeština. Takže pri tvorbe passphrase-u odporúčal by som voliť skôr český ten slovník, ako anglicky, ale aj pri 6 anglických slovách ste úplne v pohode. Takže takisto klikateľný link odporúčam. Znova, čo veľmi odporúčam je zapísať si passphrase. Mal som, myslím, že už dneska je to 5 klientov, ktorí ku mne prišli, a ten istý problém. Dušky, nemám bitcoiny na trezore, zmizli mi. A to boli naozaj veľké sumy. A teraz mal som ho na telefóne a riešili sme to. Dobre, tak passphrase, prvá vec. Máš ho dobre zadaný? Áno, dobre ho zadávam. OK, chod si to skontrolovať, bavili sme sa pri zakladaní, mal si to zapísať, chod si to pozrieť na papier. Vieš čo, ja som si to nezapísal, ja som si to pamätal, ale ten passphrase je určite, určite správny. Dobre, Tomáš, dobre, tak poďme ďalej. OK, updatili sme firmware, updatili sme Trezor, suit, neviem čo všetko. A stále som sa opýtal, Tomáš, ten passphrase zadávaš dobre? Na 100%, ruku do ohňa, nič iné to nemôže byť. Po asi 20 minútach iba povedal, že počuj dušky, že ja som tam mal na konci veľké písmeno. Takže problém bol zase medzi klávesnicou a monitorom niekde v týchto priestoroch. Ľudský faktor znova zlyhal. Naša pamäť není dokonalá, nikdy nebude. Nespoliehajte sa na ňu. Není to dobrý nástroj na uloženie vecí, ktoré naozaj chránia váš majetok. Treba si passphrase zapísať, pretože vy môžete byť 100% presvedčení, že to máte dobre. Bohužiaľ, pamäť zlyhá a jednoducho ten passphrase budete zadávať zle a nebudete sa vedieť k tomu dostať. Znova, ceruzka, papier a aspoň 2 kópie. Ideálne. Kam to zapísať? Ten passphrase, tým sa viete vyhrať trošičku viac. Môžete to napísať ako ten poradie tých, povedzme, 6 slov aj do bežného notesa. Pri passphrase nemusíte voliť nejaké extrémne úložiska, pretože útočník, keď by sa pozrel na tie slova, tak na prvý pohľad on nebude tušiť, že toto môže byť váš passphrase. To môže byť tak volené slova, že to môže byť nejaká veta, ktorá v akomkoľvek diári jednoducho tam úplne zapadá a je úplne v poriadku. Takže môžete na to využiť bežný diár, dokonca si môžete podčiarknúť nejaké slova v knihe za sebou a tieto slova budú váš passphrase. A ktokoľvek by tú knihu otvoril a videl tam niečo podčiarknuté, nemá šancu zistiť, že to môže byť váš passphrase. Dokonca som mal jedného klienta, 73-ročný pán, geniálny, počujte to, akože on úplný bitcoiner, a on vravel, že čak počuj dušky, však ja si to môžem dať vlastne norme, že na chladničku, a ja si napíšem, že zubárka v pondelok o druhej taká ulica.
Hej, to kľudne môže byť toto váš passphrase. A môžete to mať normálne na chladničke napísané, viditeľne a útočník nemá šancu zistiť, že toto je váš passphrase. Takže tam už tej kreativite sa akoby medze nekladú, ale samozrejme neprežente to. Hlavne, aby pre vás ten passphrase slúžil. Aby to úložisko hlavne pre vás bolo funkčné. Takže hlavne neprekomplikujte to. Lebo ak si dáte príliš ťažký a náročný passphrase, tak sa vám môže stať to, že ho nebudete chcieť, nebude sa vám ho chcieť zakladať. A stalo sa to niektorým mojim klientom, že založili si super dobrý passphrase a keď prišli ku mne o pár mesiacov, tak pozerám, otvoril štandardnú peňaženku a ja, že čo tá passphrase-ová? No vieš, čo mi sa to nechce tam furt vypísovať. No a sme doma. Čiže toto je znova to, čo nechcete, aby ste si sami podpili pod sebou konár. Zadanie zhruba 30 znakového passphrase-u alebo 27 znakového passphrase-u trvá okolo 30 až 35 sekúnd na dotykovej obrazovke na Trezore. To není tak veľa. 30 sekúnd je malá investícia na to, aby ste ochránili svoj majetok. Passphrase sa nedá obnoviť, takisto ako seed. Neexistuje žiadna firma, žiaden software, ktorý by vám ho obnovil znova. Ak ho zabudnete, ste vymknutí. Kľúčik od schránky ste stratili, nikto vám ho neobnoví. Čo odporúčam, prečo aj odporúčam Trezor T využívať, a to nie som platený Trezorom, naozaj, to je všetko iba zo skúseností. Odporúčam používať Trezor T, pretože má veľmi dobrú funkcionalitu a to zadať passphrase priamo na Trezore, priamo na jeho dotykovej obrazovke. A tým limitujete útok, takzvaný clipboard hijacking, alebo jednoducho nejaký vzdialený prístup k obrazovke, kedy hacker by vedel čítať vašu klávesnicu alebo vašu obrazovku a tým pádom by dokázal zistiť, čo tam zapisujete. Na Trezore One to musíte robiť na klávesnici. Trezor T má skvelú vlastnosť ťukania na obrazovke. Keď to zvolíte, tak sa vám zobrazí, sa vrátite do 90. rokov, do Nokia 3310 a sa vám zobrazí takáto klávesnička, na ktorej si to celé vyťukávate. Malé písmená, veľké znaky alebo čísla. Veľmi, veľmi odporúčam používať. No a poďme na nejaké ďalšie tipy k bezpečnosti vašich bitcoinov. Čo odporúčam, keď už sme vnútri v Trezore, v našej skrytej peňaženke, kontrolujte si adresy. Ako náhle príjmate bitcoin, mnoho ľudí urobí to, že iba na Trezore odklikne confirm a nepozrie si, či sa zhoduje adresa na Trezore s adresou na obrazovke. Problém je to vtedy, pretože znova existujú útoky, kedy vám podstrčí hacker svoju adresu, vy ju skopírujete, pošli tam bitcoin a už ho nikdy neuvidíte. Kontrolujte si minimálne posledných 7 znakov, minimálne. Ak posláte väčšie sumy, odporúčam skontrolovať komplet celú adresu. Znova, zaberie vám to 20 sekúnd. Ale môže vás to stáť mnoho peňazí. Keď už sa zhoduje posledných 7-8 znakov, už je extrémne malá šanca, že by iné znaky boli keby chybné, pretože hacker na to, aby mohol keby urobiť podobnú adresu, ktorá má posledných 7 znakov rovnakých, by na to musel mať obrovské množstvo času a to za ten krátky čas není možné. Takže preto tých 7-8 posledných znakov je v princípe dostačujúce. To isté, keď niekde skopírujete adresu, že ju tam vložíte, či už do Trezoru alebo do nejakej burzy, služby, znova si skontrolujte, či ste skopírovali správnu adresu. Existujú clipboard hijacking hacky alebo vírusy, kde keď ten vírus zistí, že v clipboarde sa nachádza bitcoinová adresa, tak on ju prepíše na cudziu, hackerovú, a automaticky vy pošlete, ani si to neuvedomíte, dáte CTRL-C, CTRL-V, máte tam inú adresu, potvrdíte, peniaze odídu úplne inde. Veľký pozor na to. No a samozrejme pozor na podvody, ktorých je kopec a stále sa vynárajú. Negooglite hlavne Trezor. Keď idete do Trezoru, náhodou na ich stránku, tak buď si urobte záložku v browseri, alebo priamo do toho rozhrania na web adresu napíšte konkrétnu URL, lebo tu vidíte trezor.io, fejková stránka, ktorá si platí reklamu. Veľakrát od vás tam kliknete, chcú od vás seed, mnoho ľudí naletelo. Ďalšia stránka, ktorá od vás chcela seed, keď si pozrite hore, trezor.wallet.la, úplne iná cudzia doména. Ďalšia stránka, trezor.io/d, niečo na konci app. Vždy si kontrolujte, kde ste na ktorej doméne. Preto pri Trezoroch odporúčam a pri Ledgeroch tiež využívajte Trezor Suite aplikáciu, choď pristupujte cez ňu a už nie cez browser a pri Ledgeri Ledger Live. Ďalšia, čo som našiel, wallet.trezcr.com. Nevšimnete si, je tam iba C-čko namiesto O-čka,
Poviete si, že správna adresa. A keď už niekto od vás chce seed, keď si budete napríklad refreshovať alebo obnovovať peňaženku, seed zadávajte vždy výhradne do samotného zariadenia. Aj Trezor T, aj Trezor One podporujú to, že nemusíte ťukať seed cez klávesnicu, ale priamo do zariadenia. Zabere to trošku viac času, je to neporovnateľne vyššia miera bezpečnosti. Ak nejaká stránka od vás chce, že tuto na stránočke mi ťuknite seed, lebo zdá sa, že váš Trezor je narušený, je to na 99% scam, ruky preč a utekajte. Na to, aby ste nestratili ešte svoje bitcoiny, je dobre sa naučiť aj, ako ich zálohovať, keď sa vám niečo stane. A na to je perfektná knižka Crypto Asset Inheritance Planning, za ktorou stojí aj Andreas Antonopoulos. Takže na Amazone odporúčam stiahnuť, prečítať. Je to krásny postup, presne čo robiť, ako nastaviť dedičstvo svojich kryptomien aj pre svoje ďalšie generácie. Takže z tohto ja vychádzam aj pri práci s klientami. Veľmi dobrá kniha. No a takisto, čím zvýšte svoju bezpečnosť? Zvyšovaním súkromia. Čo tam môžeme zaradiť? Napríklad kupovanie bitcoinov bez KYC cez decentralizované burzy, kryptoautomaty alebo vexlákov. Používanie Toru priamo v Trezor suite, aby ste šifrovali svoju IP adresu. Každý krok, ktorý vie zvýšiť vaše súkromie, tak nepriamo zvyšuje aj bezpečnosť vašich bitcoinov. Čo neodporúčam je chváliť sa, koľko máte bitcoinov, alebo že vôbec máte bitcoin. A hovoriť o tom, ako máte riešenú bezpečnosť. Všetky tieto veci môžu sa vám vrátiť veľmi zle jedného dňa, keď bitcoin už bude príliš drahý a niekoho to môže motivovať. No a úplne ultimátna rada na záver. Ultimátna rada na záver, ako neprísť o svoje bitcoiny. Toto je akože rada za všetky drobné, je netradujte shitcoiny. Kamarádi, priatelia, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si vypočuli túto prednášku. Ak budete mať nejaké otázky, tak pokojne ma môžete kontaktovať cez Twitter, Facebook alebo na mojej stránke. Počúvajte môj podcast Jednoducho Bitcoin, nájdete ho na Spotify, každý týždeň, každý piatok vychádza rozhovor a pokojne ma zastavte, ak by ste mali záujem aj o tento seed plech. Ja som ešte slúbil, že dáme na konci ten kvíz. Máme taký, že 5 minút, môžeme to urobiť? Jakou budeme přetahovať? Chcete kvíz? Všichni dobre, chcete kvíz. Výborne. Ty, čo budete chcieť odísť, tak pokojne, toto bude normálne, že 5 minútová záležitosť. Tak. Poďme na to. Poprosím kolegu, aby... Vyťahnite si mobily, budete potrebovať k tomu mobily. Takže, I own this... Dajte It's not my, Kahoot. Tak. Dobre, poďte na... Sekundu. Vieme to nejak, aby sa to bolo vidno? Já ještě možná před samotným kvízem vstoupím jenom s organizační věcí, o kterou mě poprosili organizátoři. Dozvěděli jsme se totiž, že nevíte, kde jsou workshopové sály. Tak prosím, jenom když se podíváte na svůj program, tak workshopový sál 1, to jsou ty černě napsané workshopy, tak ten je hned vedle tady Fumbi sálu, hned vlevo, když vylezete ven, tak jsou to dveře vlevo. A druhý workshopový sál, ten je napsaný fialově, tak když projdete chodbou doleva úplně dozadu, kolem toho oblouku, tak úplně vzadu, tam je workshopový sál číslo 2, tak to je jenom tak jako pro informaci, než si to tady připravíme. No, priatelia, máme tu trošku technický problém, ja by som sa musel prihlásiť. Väčšinou tak nejde, neviem, prečo to teraz zlyháva. Čiže kvíz necháme len tak. Jeden z vás dneska aj tak toto vyhrá, ja to robím tak, že dáme si otázky, zodpovieme zo pár a taká, ktorá sa mi bude najviac páčiť, tak tomu toto venujem. Kvíz si dáme na budúce. Tak dobře, ja bych poprosila teda tým pádem otázky ze slajda. OK. Ako správne edukovať o bitcoine svoje starší členy rodiny, rodiče, prarodiče, aby získali motiváciu sa o BTC sami zajímať? To je dobrá otázka. Mám o tomto jeden diel v podcaste, ako rodičom vysvetliť, čo je to bitcoin. Ako ich edukovať? Treba nájsť nejakú ich motiváciu. Tá motivácia pre každého je nejaká iná.
Pre jedného to môže byť, že banka alebo štát nebude mať absolútnu kontrolu alebo monitoring nad jeho transakciami. Pre niekoho to môže byť, že môžem transakovať bez toho, aby ten štát ma mohol ako priamo zdaniť. Alebo že to môže byť ochrana súkromia. Každý má tú svoju motiváciu, ktorá v ňom zažehne ten Bitcoin, a trošku inú. A preto treba zistiť, čo by mohlo motivovať tých vašich rodičov a prarodičov a na toto akoby cieliť a pýtať sa ich v rámci tejto oblasti a ukázať im, že není to hlavne problém, je to bezpečné, dá sa s tým ľahko robiť. Takže neviem povedať generickú radu, ale zistite, čo motivuje daného človeka a ktorý z tých aspektov toho Bitcoinu môže byť pre ňoho lákavý. Pre mňa to bola osobne napríklad tá sloboda a čo ten Bitcoin vie priniesť z hľadiska globálnej ekonomiky a podobne. A to je to, čo vo mne zažehlo ten oheň a dodnes to planie. Takže nájdite to vo svojich rodičoch a môže to byť pre nich obrovská motivácia. Dušana, ešte stihneme jednu otázku, ak nepřestahujeme zas tak moc. Mm-hmm. Možná ešte tedy, jak si čistíte hlavu od Bitcoinu, ale potom tu cenu výslednou, to bych nechala, ať si tady vyberete, co si mám dobre. Líbit nejvíc. Jak si čistím hlavu? Áno, je to problém, lebo ten Bitcoin mám non-stop na tanieri. A ja tancujem latino, to je taký jeden moja forma oddychu. A tancujem bachatu, salsu a potom chodím na plachetnice, takže tá boating excellence mi jedného dňa stane. A robím jachting od 11 rokov, takže chodím na more a to je pre mňa brutál sloboda a relax. Takže to sú také dve veci, ktoré mi čistia hlavu od Bitcoinu. Takže kúpiť plachetnice. Áno, ale áno, tak plachetnica nie je dobrá investícia, neodporúčam. To je, radšej si nechajte ten Bitcoin, plachetnicu len prenajmite a to stačí. Tak ja vám moc děkuji za odpovědi, za celou přednášku, dámy a pánové, to byl Dušan Matuška. Ďakujem vám pekne. No a jenom, kdo teda vyhraje? Bohužiaľ sme nemali čas na viac otázok, ale mne sa páčil ten, čo sa pýtal na edukáciu, lebo to je moja krvná skupina. Tí, čo chcete edukovať, to ste moji ľudia. Takže ten, kto sa pýtal, ako edukovať rodičov, prarodičov, poďte si pre seat plech, ak ste ešte tu. Je tu ten dotyčný? No pekne, ten už odišiel. Nič mu nedám. Jak správne edukovať? Samuel, nikde nič? Poznáte ho niekto? Ne? Ty už to máš? Tak ty si úplne môj človek, počúvaj. Top. Tak samo počuj, ty to môžeš darovať niekomu.